love one. Od začiatku budúceho roka sa praktické sestry premenujú na zdravotníckych asistentov. V Jaskom kraji počet potvrdených úmrtí na pľučnú formu COVID-19 vzrastol o 62 prípadov. Kultúra a umenie stále žijú. Adriana Tura este la fața locului și ne oferă acum detalii în direct. Bună ziua, Adriana! Bună ziua! Așteptăm declarațiile de la finală. Predaj a vianočných stromčekov v exteriéri. Előtt szeretne bejelentést tenni arról, hogy a az asszonyok között és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus. V tom druhom rade a v šachovnicovom rozostu. Ďalej budú povinné prísme. Katolíckej cirkvi. U chronických chorých ľudí po operačných zákrokoch.